od dnešnej soboty tieto ďalšie dve krásne lavičky. Tam máme tretiu, ktorá sa otvárala v lani. Keď som sem prišiel prvýkrát a videl som monogram MK, čo je môj mono, tak som sa potešil. Nakoniec ma sklamali a povedali, že je to Mária Královičová. Tak vravím, dobre, no keď je to už tak, tak necháme to tak. Ale bol som šťastný, ak to nepozná, tak nakoniec som rád, že svoj monogram mám aj ja. Vážení priatelia, dovoľte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal tu v Parku Velikánov a dnes budeme mať tú možnosť obohatiť tento priestor o dve ďalšie lavičky významných osobností. Keď som minule robil takú štatistiku, koľko slávnych, vyložene slávnych ľudí sa liečilo na sliači, tak som ich napočítal viac ako 70, takže tých lavičiek tu bude úplne habadej, ale to sa my už nedožijeme všetkého konca, to sa vraví, ale to, čo môžeme, to si pripomenieme v súčasnosti a budeme radi, že sme boli pri tom. Jasné, že každý z vás, ktorý chodil do školy, poznal hlavne básne, detské básne a tvorbu Ľudmily Podjavorinskej. Určite takisto vy starší, alebo aj skúsenejší a hlavne tí, ktorí chodíte do divadla, alebo máte radi preklady, veľmi, veľmi pekné preklady, či už ruskej poézie, alebo Shakespearea, tak určite vám aj meno pána Feldeka niečo pripomína. Mne dovolte pripomenúť, že keby sme chceli dnešnej našej oslávenkyni venovať pozornosť, tak by sme museli pripraviť v tomto areáli viac ako 16 lavičiek, nakoľko Ľudmila Podjavorinská vďaka svojej prezieravosti písala pod 16 pseudonýmami, tak aby jednoducho jej tvorba bola v rôznych časopisoch pod iným menom a sama ona nemala problémy. Takže ak vieme, kto to bol Šešelíniová alebo Ľudmila Ružondolská, Veselohorská, Vrzalovská, Ružindolská, potom mala aj mužské mená ako Nechtík, Nevedza, Sojka, nakoniec Sveta Ľudmila, Damascéna a podobne. Toto všetko boli mená, pod ktorými písala a tvorila Ľudmila Podjavorinská. Spisovateľka, poetka, prozaička, zakladateľka modernej slovenskej literatúry pre deti a mládež. Narodila sa 26. apríla roku 1872 v Horných Bzinciach, ktoré momentálne sa volajú Bzince pod Javorinou. Ľudmila Riznerová Podjavorinská patrila spolu so Šoltésovou, Týmravou a Vánsovou medzi štvoricu spisovateliek, ktoré v druhej polovici 19. storočia pozdvihli ženskú slovenskú literárnu tvorbu na profesionálnu úroveň. Narodila sa ako 8. z 10 detí učiteľa Karola Rudolfa Riznera a Márie Riznerovej, rodenej Klimáčkovej v Horných Bzinciach, v dedinke pod Veľkou Javorinou. Dostalo sa jej len základného vzdelania, a to u svojho otca v ľudovej škole. Ako 12-ročná mala prečítanú celú vtedajšiu slovenskú literárnu tvorbu a českých autorov boli jej obľúbencami Božena Nemcová, Karolina Svietla a Alois Jirásek. Na sklonku života sa venovala prekladom diel ruských a juhoslovanských básnikov. Veľkými podporovateľmi a zároveň kritikmi boli jej strýko Ľudovít a vynikajúci slovenský bibliograf a národný buditeľ, ako aj miestny evanjelický farár, rozladenec Ján Pravoslav Leško. S písaním začala v mladom roku, už ako 15-ročná. Vtedy jej vyšla jej turecká svadba v slovenských novinách a o rok neskôr to bola črta na Štedrý večer. Publikovala v peštianských slovenských novinách, ktoré vychádzali od roku 1887 a v promaďarsky orientovanom časopise Vlast a svet. No ale aj v literárnych slovenských pohľadoch si zatiaľ písať netrúfala. Zmenilo sa to všetko v roku 1892, kedy začala svoje príspevky posielať aj do slovenských časopisov a novín. A zda najznámejšou je jej tvorba pre deti.
Podjavorinská sa vedome podujala formovať osobnosť dieťaťa a verše začala uverejňovať v novinách Malých, Zorničke, Čielke, Priateľovi Diedok a v Slniečku. Ich tematickou dominantou bol život detí a príroda a mnohé aj so zmyslom pre humor a vtip. Napísala temer 30 poetických a prozaických príspevkov pre dospelých, no postupom času prevažne pre detsky motivovaných čitateľov a s ich hrajúcimi sa postavičkami. Neskôr tieto vystriedali zvieratka a vtáčiky, ktoré sa tiež zápalisto a humorne hrali na ľudský život. Najznámejšími zvieratskými eposami sú samozrejme Zajko Bojko z roku 1930, no a známa to knižtička, ktorú poznajú aj naši čitatelia, Čím čím, či Žabiatko, ktorého šieste vydanie napríklad posledne vyšlo v roku 2004. No a čo povedať na záver? Ľudmila Podjavorinská žila v rodných Bzinciach do roku 1910. Pomáhala rodičom na gazdovstve, publikovala a žila z písania a publikovania. Potom sa spolu s rodičmi presťahovali do Nového Mesta nad Váhom a po vzniku republiky v 1918. bola krátko úradničkou Červeného kríža a práve v tomto období, keď bola členkou Červeného kríža, sa liečila tu na Sliači. Takže bolo to v roku 1918. No a dokonca bola aj predsedkyňou miestneho výboru Matice slovenskej. Žila zo skromných príjmov za literárnu prácu v novinách a časopisoch. V rokoch prvej svetovej vojny sa umelecky odmlčala, starala sa o rodičov a na písanie nezostával čas ani sily. No posledné roky svojho plodného života prežila v ústraní v Novom Meste nad Váhom, kde aj 2. marca 51 zomrela. Najslavnejšia z rodu Riznerovcov teda odpočíva po boku svojich predkov pod obrovskou lipou na cintoríne v rodných Bzinciach pod Javorinou. Toľko o Ľudmile Podjavorinskej a teraz by som poprosil pána Lubomíra Feldeka, aby pokrstil práve jej lavičku, skôr ako tak urobí s krstom tej svojej. Dovolte mi veľký potlesk a privítajme medzi nami pána Lubomíra Feldeka. Práve on bude krstným otcom pri, by som povedal, pokrstení týchto dvoch krásnych lavičiek, ktoré, ako podotýkam, sú tu momentálne inštalované len provizorne, lebo celý park bude postupne nadobúdať trošku iný charakter, ale doba je taká, že musíme sa prispôsobiť a teda krstíme už dnes. Poprosím pána Feldeka, má tam pierko aj pramenistú vodu, môže nám túto krásnu lavičku pokrstiť, prípadne chce niečo povedať. Áno, Zuzka, už ide Zuzka, áno. Ona je taká skromná, ona sa vždy ťahá do pozadia. Takže vidíte, títo starší ľudia sú už takí, ale zase krása je neopísateľná, takže prosím, Zuzka. Áno. Pán Feldek hľadá péro. Áno, krstíme vodou z kúpeľného prameňa, ako i nás na Sliači, samozrejme, a malým takým krásnym pierkom, takže to bude naozaj veľmi symbolické. Takže prvá lavička je na rade teraz. Áno, samozrejme. Za malý poplatok si potom každý bude môcť na lavičku aj sadnúť. Poďme. Poďme, poďme. Bolo by vhodné, keby bolo počuť aj tie slová, ktoré pri krste padnú. Ale potom nám ich pán Feldek zreprodukuje.
Tak, nemáme, bohužiaľ. Ľudmila Podjavorinská, vážení priatelia, aj podľa môjho názoru, najčítanejšia slovenská poetka, po smrti Janošíkovej, Popotovej, hneď ide čin-čin. Málo si to uvedomujeme. Je to najvýznamnejšia skladba o manželstve. To do kúpeľov patrí taká lavička. Hoci pani Ľudmila Podjavorinská nebola vydatá, ona vedela o manželstve všetko. Pokiaľ sa pamätáte na jej veľkú báseň Čin-čin, tá sa začína scénou manželstva, ako sa Čino ožení s Čin-čin. A ako to pokračuje? Hneď sa tam zjaví Gajdoš Čmel a láska sa mení na žiarlivosť a hneď po svadbe sú tam problémy. Takže pani Ľudmila Podjavorinská vedela všetko o manželstve a o láske, čo viete aj vy. Takže som poctený tým, že môžem pokrstiť jej hlavičku a pokloniť sa jej. Ja som poctený, že tu budem mať aj ja hlavičku, na ktorej je vyrezaná Danglárov portrét, ako držím v ruke pero. Ale vlastne to nakreslila Zuzanka Luciaková, takže ona je spoluautorka Danglárova. No a čo by som tam napísal? Nebudem tam písať nič, lebo sa to tam nezmestí, čo by som ja chcel od sebe napísať. Ale fakt je, že jedna z mojich detských básničiek je taká autobiografická. Pred chvíľou sa mi prihovorila jedna pani, ktorá je zo Žiliny tu, takže ju pozdravujem, pretože ja som Žilinčan. Tak vám poviem tú básničku a možno keby sa tam zmestila, ju tam napíše. Narodil som sa v znamení váh, v Žiline, kde tečie rieka váh. Som vážený človek odváhu. Keď neváham, mávam odvahu. Ďakujem. Ďakujem, veľký potlesk. Vážení priatelia, a teraz už viete vy starší, prečo sociálna poisťovňa stále zvyšuje odchod do dôchodku, keď takíto mladenci nám v takom veku, ako je teraz pán Feldek, takto fantasticky rozprávajú. Ja neviem, či nás ešte nepozvú do roboty. Takže ďakujem pekne, nech sa páči, ideme krstiť. Má to tam pekne v takom tieni. Zuzka tam momentálne asistuje. Ona mi drží péro. Hej. Vlastne, to je pierko. A teraz tá slávnostná chvíľa, opäť. Dobre, tak je to tam. Áno. Na nás, na túto stranu. A ešte sa bude. Ešte troška sa otočí. Ešte sa bude. Už tam máme aj prvú bezdomovkyňu. Pozor, väčšie detičky na chvíľu. Ešte. Áno. Danglárova podobizeň bola znova pokrstená. Jožko Danglár bude šťastný. Danglár a Zuzanka. A Zuzanka tiež bude šťastná. Zuzano. Kam? A teraz sa pán Feldek rozpíše, tak to, čo na lavičke budete vidieť, to není vandalizmus, to je umenie. On keď príde na rok, tak dopíše druhý verš. Veľmi pekne ďakujeme.